naozaj rozprávkový. Je to totiž príbeh o vajci. Smiešne však. A najveselšie na tom je, že to vajce sa vybralo na vandrovku. Isto sa pýtate, ako sa mohlo obyčajné vajce pohnúť z miesta, keď nemá ani nohy, ani ruky. Už poviem vám, ťažko. Ale keďže v rozprávkach je možné všetko, aj slepačie vajce môže mať bystrý rozum, dobré srdce a odvážnu náturu. Preto sa aj vybralo na túru. Detko, pozeraj, aký je krásny deň. Slniečko svietia, vtáčiky spievajú. Také zelené mám najľahšie, sú pokojné a šťastné. Vieš čo, detko, zdá sa mi, že pri peci sa niečo hýbalo. Mám pravdu, Stalenka, ako keby na sebajte niečo vyrýchlo. Čo myslíš, Stalenka, nechystá sa ono niekam? V rozprávkach je možné všeličo a možno naše vajce sa vybralo ísť do sveta. Skúsiť kráčať bez stopánok
Hádam zo starého rodu chlorovcov. Práve som sa vybrala na pravidelnú rannú prechádzku. Prechádzky mám veľmi rada, pretože sú zdravé a šťastné. Ja som Vajce obyčajné a idem na vandrovku. Vajce na vandrovku, no to je zaujímavé. Pridáš sa ku mne, bude nám veselšie. Dobrý nápad, rada sa k tebe pridám. To som šťastný, stali sa z nás priatelia. A vy ste to? A kde idete? Ideme s Vajcom na vandovku. Kaškáš na vandovku? Pridajte sa k nám, bude nám veselšie. Kač, áno. Kač, ideme s vami. Bude zábava. Čím viac kamarátov, tým veselšia cesta. Kačky, kamarátky, čo vy na to? Kač, ja žoža. Kač, áno, poďme sa zžiť dobrodružstvo. Tak ideme s vami. Hej, a mňa tu chcete nechať? A ty si kto? Ja som pani Moriaková. A som známa mojim údraním. Dobrý deň, pani Moriaková. Dobrý deň, pani Raková. Môžem sa k vám pridať? No a? Ak nebudete pri všetkom hudrať a vdúvať sa, tak áno. Nebojte sa, ja pri priateľovi nikdy neudrem. Svetom letí, práva nová.
No to mi je podarené. Hej vy, priatelia, môžeme sa k vám pridať? Katkady my sme priatelia, ktorí dnes zažijú nové dobrodružstvo. A aké dobrodružstvo? Vybrali sme sa s Vajcom na vandrovku. Na vandrovku? Nie, ale ako sa voláte? Ja som koniec Rafajko. A Jakubivka z Plasená. Vicky. Nepridáte sa k nám, bude nám veselšie. Veľmi radi, veď sme tu iba my dvaja. A mať? A mať nových priateľov je úžasné. No tak dobre. Haló, kamaráti, môžeme sa k vám pridať? Jasné, radi vás vezmeme do našej partie. Ale ako sa voláte? Ja som Pík Múdry. A ja Klavička Múdrovka. No len dúfam, že nebudete múdrovať do našej dobrodružnej cesty. Nebojte sa, ja ich dobre poznám. My si chceme nájsť nových kamarátov.
je na mňa veľa. Ja som tak ešte maličká. Tebe dáme inú. Ty budeš hľadať hervíky. A nepojdáte sa k nám? A to bude stráziť záhľadu. Nech ju strási starenka a s tetkom. Radi sa k vám pridáme. Len môžeme ísť si traja? Jasné, veď priateľov je úžasné. Tomi, nech si ho. Nech to uvaríme a zjeme. Veď sme hladní. Prosím vás, nie, my sme len na prechádzku. Určite nie, neklamte nás, berte vajce, odchádzame. Co to má? Tomi, veď tam. Ale pán kapitán, nechcú nám k nemu pustiť. Hoďte nám pomôcť, pán kapitán. Juko. Naozaj sa lesku kopu veľa a sestry ma nechcú pustiť k Vicky. nemu. Vy nerozumiete zveri? Uhnite zveri. My si naše vajce nedáme. Láska malá, kým sa
Kaskad krajine. Dobrodružstvo máme zase. Tak sa môžeme predstavľať, takéto dobrodružstvo môžeme získať ide. Výborný. Lili, výbor. Výborný nápad. Pauli. Ale poďme už domov. No tak dobre. Detko, pozri, kto sa vracia. Jej, nazápala. Konečne ste tu. Vítajte. Vítajte, to ma vendrovnejte. Ema. My vedeli, že vy sa vrátite. No potešte si pripravila som vám koláč a teplú mlieko. A ja som sa tu veľa zaujímavé lavička, aby ste si potom putovanie večeri oddychnúť. Ach, detko, veľmi ste mi chýbali na vandrovke, som stretol mnoho priateľov a zašiel do dobrodružstva. Ale? A doma je len jeden tu u vás. Lili, my sme sa s Vajcom veľa naučili, že keď držíme spolu, nikto nás neprekoná. A srdečka kamarátstvo je najlepšou liečbou na každý smútok. A my sme pochopili, že dobrodružstvo je krásne, ale krajšie je, kde sa máme vrátiť. A my sme smútosť má cenu len vtedy, keď ju vieme zdieľať s druhými. A my sme sa naučili, že rodina a priatelia držia spolu. vidíte? Vidíte, deti moje, keď človek ide do sveta, naučí sa veľa, ale najdôležitejšie je, aby sme nezabudli na svoj domov. Svoje miesto a nájde
Thank you.